Ak máte aj vo vašom segmente veľkú konkurenciu a už neviete, ako sa odlíšiť, tak niekedy sú to aj malé detaily, ktoré určite potešia. A už od začiatku, teda keď ak posielate cenovú ponuku mailom, tak ako som to spravil ja, alebo ako sme to spravili my, ako firma, je, že pri odosielaní mailu nie je len na konci nejaké, že s pozdravom, meno, firma a tak ďalej, ale ja som vytvoril akoby taký obrázok, ktorý vám ukážem, kde je vlastne, kde máte meno, firma, adresa firmy, e-mail, telefónne číslo a pevnú linku, osobné telefónne číslo a samozrejme logo a spolu to krásne hrá. Takže aj takýmito malými detailami sa viete trošku odlišiť od konkurencie. Nehovorím, že si preto od nás napríklad dajú ľudia hneď okná spraviť, ale pôsobí to už tak trošku viacej profesionálnejšie, už tak trošku, že asi sme tu už dlhšie na trhu a nevidno to u každej firmy. Niekto sa podpíše len priezviskom, niekto len firmou, menom, niekto podobne, ale nemá takúto v úvozovkách vizitku. Takže aj takéto malé detaily si myslím, že dosť pomôžu firme, ale môžete mi napísať vy, ako sa viete odlíšiť, ak máte firmu alebo ste živnostník, práve vy tým, čo konkurencia buď nerobí, alebo nevídate, že by to robila.